Popularita rally na Slovensku z roka na rok rastie. Svojou nemalou mierou k tomu prispel aj seriál pretekov, ktorý ponúka výborné podmienky začiatočníkom aj bez toho, aby znižoval nároky na tých skúsenejších. Do jubilejnej 10. sezóny Mini Rally Cupu 2017 bolo zapísaných 7 súťaží. Ich náročnosť, zlepšujúca sa technika, ako aj skúsenejší jazdci, to všetko bolo prísľubom zaujímavých súbojov a vysokej diváckej atraktívnosti. Otváracími pretekmi sezóny Mini Rally Cup bol 15. ročník dobšinskej zimy. 3 úseky, 6 rýchlostných skúšok a takmer 19 ostrých kilometrov. Žrebčín, Vlčia dolina a Eurobus. S touto výzvou sa museli nielen jazdci, ale aj technika popasovať. Na štartovú rampu sa postavilo celkovo 78 súťažných posádok. V tzv. Voľnom pohári nechýbali mená ako Igor Drotar, Vlasto Majerčák či Štefan Rosina. O prvé body do hodnotenia MRC sa uchádzalo 46 dvojíc. So snehom a ľadom sa najlepšie vysporiadali Pazderák s Tischlerom na Mitsubishi Lancer Evo 9. Sombaty Marta s vozidlom Audi A4 Quattro stratili takmer 11 sekúnd a krásne prejazdy im zabezpečili druhé miesto celkového poradia. Husársky kúsok sa podaril Jasenskému s Medveďom na Seate Ibiza. Ich predokolka prišla do cieľa na 3. mieste, a to so stratou iba 1,2 sekundy na druhého Sombatyho. Sneh a ľad čakal na relistov aj na 2. februárovom podujatí s názvom Zimná mini rally Levoča. Mesto Levoča a obec Storisky ako organizátori upravili snehovú pokrývku na 36 km trate, rozdelenej na 4 rýchlostné skúšky. Zo 46 prihlásených absolvovalo merané úseky najrýchlejšie Mitsubishi Lancer Evo 9 DAK s maliakom. Iba 8 sekúnd od nich delilo Sombatyho s Martom, ktorí skončili druhý. Po prvej priečke poškuľoval počas celého dňa aj Michal Žiak s ďalším Lancerom Evo 9. V cieli napokon stratil na Sombatyho iba čosi viac ako 3 sekundy. Po takmer 2,5-mesačnej pauze sa jazdci a diváci stretli na strednom Slovensku. Privítala ich obec Liptovské Sliače. Usporiadatelia naplánovali 5 rýchlostných skúšok v celkovej dĺžke 26 km. Vrtochmi počasia sa však stal 5. meraný úsek neprejazdný a z bezpečnostných dôvodov ho usporiadatelia vynechali zo súťaže. Ako sa ukázalo, bolo to správne rozhodnutie vzhľadom na množstvo menších či väčších nehôd, ktoré sa našťastie zaobišli bez zranení. Deák s Maliakom obhájili víťazstvo z predchádzajúceho ročníka a dokázali, že na tratiach v okolí Ružomberka sa cítia ako doma. S viac ako minútovým odstupom dorazili do cieľa Bartošik s Pecníkom na Subaru Impreza GT. A rodinná dvojica Kysucký-Kysucká vyjazdila so svojím Lancerom Evo 6 tretiu priečku. Začiatok júna patrí v kalendári MRC už tradične rally show Dolná Strehová. Kombináciu asfaltu a nespevneného povrchu na 23 km si prišlo vyskúšať 46 posádok bodujúcich v Mini Rally Cupe. Súboj o prvenstvo zvádzali Minarovič s Kováčom, Mitsubishi versus Subaru Impreza. 11 sekúnd rozhodlo v prospech Minaroviča so Špankom, ktorí si pripísali premiérové víťazstvo v šampionáte. Bartošik si so svojou Imprezou GT zobral body do celkového hodnotenia za pekné tretie miesto. Na letnú Levoču dorazilo 38 vozidiel. O čosi kratšia 22 km dlhá trať bola v porovnaní s tou zimnou o poznanie náročnejšia. Rozbité rýchle úseky zapríčinili, že do cieľa dorazilo len 21 posádok. Najrýchlejšia trojica bola totožná ako v Dolnej Strehovej. Prvé miesto si vyjazdili Minarovič Španko na Lanceri Evo 9. V
Za nimi s viac ako minútovým odstupom prišli do cieľa Kováč s Kišidajom. Bronzový stupienok patril opäť Bartošíkovi s Pecníkom. V poradí už 8. ročník minirally Liptov tvorilo 38 ostrých kilometrov v krásnom prostredí okolia obce Jakubovany. Až 7 rýchlostných skúšok, z toho jednu nočnú, si prišlo vyskúšať 47 posádok bodujúcich v šampionáte. Z Liptova si prvé 3 miesta absolútneho poradia odnesli vozidlá Mitsubishi. Maroš Kysucký, navigovaný dcérou Katkou na Lancer Evo 6, si prvenstvo vybojovali o necelých 5 sekúnd pred Kováčom s Kišidajom na totožnej technike. Tretie miesto si po tesných súbojoch s Tiborom Kováčom odniesli Piatka s Janovom a ich Lancer Evo 8. Premiérová Rally Show Orava ukončila sezónu 2017. 34 dvojíc bolo pripravených bojovať o posledné body vo veľmi ťažkých podmienkach 40-kilometrovej trate. S mokrým asfaltom, ktorý bol na mnohých úsekoch pokrytý blatom, sa najlepšie vysporiadal Michal Tóth, ktorý so svojou Fabiou 4x4 využil skúsenosti z autokrosu. Minarovič so Špankom získali druhé miesto a zároveň so 140 bodmi aj titul absolútneho majstra Mini Rally Cupu za rok 2017. Na pódium sa dostal aj Polovka s Turčaním, ktorí si týmto výsledkom zabezpečili víťazstvo v triede A3 o jeden jediný bod pred dvojicou Pikulovcov. Mrzieť ich však môže strata jedného bodu na Bartošíka s Pecníkom v absolútnom hodnotení šampionátu, ktorí sa so ziskom 101 bodov stali vicemajstrami Mini Rally Cupu 2017. V triede A1 bodovalo počas sezóny 18 z 24 prihlásených posádok. Pozornosť si zaslúži výkon len 17-ročnej Bianky Kiškováčovej, ktorá dokázala až na jednu výnimku bodovať vo všetkých pretekoch, na ktorých štartovala. O titule majstra bolo rozhodnuté už na Liptove, avšak o druhé a tretie miesto prebiehal súboj až do poslednej rýchlostnej skúšky v sezóne. Stoklas len o jediný bod uchmatol strieborný stupienok pred Puršom, ktorému víťazstvo na Orave dopomohlo k zisku tretieho miesta v hodnotení triedy A1. Schwarzbacher so Schmidtovou obhájili minuloročný triumf v A1-tkách a s pohodlným 40-bodovým náskokom mohli oslavovať ďalšiu úspešnú sezónu. Išli sme celú sezónu, zbierali sme bodíky, nebolo to vždy víťazné, ale našťastie sme prišli do cieľa, stali sme sa majstrami a takto by sme chceli poďakovať organizátorom za preteky, ktoré usporiadávali, hlavne rodine a všetkým, čo nám aj držali palce. Triede A2, do ktorej patria vozidlá s poháňanou prednou nápravou s objemom do 1600 cm kubických, jasne dominovali syn a otec Turanský na Honde Civic. 4 víťazstva a len jedno odstúpenie pre technickú poruchu im v konkurencii 15 posádok prinieslo zaslúžené prvenstvo už na Liptove. Takže sezóna dopadla nad moje očakávania. Aj napriek tomu, že sme mali nové auto, sa nám veľmi darilo. Na zimných podujatiach sme zbierali skúsenosti, ale dobili sme to ďalšími 4 víťazstvami na asfaltových pretekoch. Okrem odstúpenia na Liptove sezónu hodnotím veľmi úspešne. Tešíme sa na ďalší rok, na ďalšie podujatia. Súboj o ďalšie pódiové umiestnenia bol ešte dramatickejší. Až posledná rally na Orave rozhodla, že vicemajstrami sa stala posádka Halo Kôpková, ktorí ako jediní v triede bodovali v každom podujatí sezóny. Len o 2 body ušla strieborná priečka mladej dvojici Pitoňák-Madajová. Najpočetnejšia trieda A3 zažila najtesnejšie súboje. Víťazstvá na 7 podujatiach si rozdelili 4 z 21 prihlásených posádok. O majstrovi rozhodli posledné preteky a jeden jediný bod. V súčte 101 bodov získali titul Polovka s Turčaním na Seate Ibiza pred 100-bodovou dvojicou Pikulovcov, ktorých o titul pripravila havária na Orave.
Ďurej so Žigom si aj vďaka víťazstvu na Liptove došli pre tretie miesto v triede A3. Sezóna dobre dopadla, celú sezónu sa nám fakticky darilo. Auto fungovalo, boli sme spokojní, o titule sa rozhodlo na poslednom preteku. No, tretie miesto nás potešilo, tiež sa to rozhodovalo na poslednom preteku, veľmi radi. Tretí medzi takou silnou konkurenciou, ktoré sú auta štvorkolky, tak sme veľmi radi. Víťazstvo v A4-kách triede pre silné štvorkolky si za sezónu 2017 uchmatli Minarovič so Špankom. Tí počas sezóny vystriedali až štvoricu súťažných vozidiel troch značiek. S náskokom len 5 bodov si titul v triede vyjazdili až na poslednom podujatí. No tak ja si myslím, že sezóna 2017 pre nás zase dopadla veľmi úspešne, nakoľko sme to aj s problémy dotiahli. Hovorím, tie prvé zimné preteky boli také, že bola to moja prvý pretek, dá sa povedať, aj na snehu, aj so štvorkolkou, aj na hrotoch, takže niečo nové. Nás sme nedojazdili, bohužiaľ sme tam trošku zapadli. Potom bola Levoča, tam už to troška lepšie išlo, som sa troška užil s tým autom. A potom už tie letné sa tam aj vyhrávali sme, aj sme niečo, druhý, tretí boli, aj problémy s technikou boli. Ale musím zhodnotiť, že dotiahli sme to dokonca, 40 bodov, mali sme tam nejaký náskok. Tak ja si myslím, že sezóna dopadla veľmi dobre. Mladá dvojica Bartošík-Pecník zo Subaru Impreza GT brali striebro. Popračania zo Sting Motorsport, Kováč a Kishidai zaostali za druhým miestom iba o 9 bodov a s ich Lancerom Evo 6 obsadili tretiu pozíciu. Len petica posádok bola prihlásená do triedy Z5. So zadným náhonom do 1500 cm kubických sa v celej sezóne najlepšie popasovala Škodovka, Andrišeka a Húsenicu. Potýkali sme sa aj s nejakými technickými problémami, ale nakoniec to v podstate dobre vypálilo a obhájili sme titul. Myslím si, že sezóna bola celkom úspešná. Druhé miesto obsadila posádka Siládi Maruščák. A tretie miesto si vybojovali Slavkovský s Medzihradským. Každá posádka z tejto trojice si vybojovala po 2 víťazstvá na jednotlivých pretekoch. V Z6-kách sa titul nepodarilo obhájiť Jurečkovi s Peťkom. Ak došli do cieľa, triedu vyhrali. Žiaľ, 4 odstúpenia pre nich znamenali v celkovom súčte druhé miesto so stratou len jediného bodu na Valasa s Ferencovou. Pre nich to bol premiérový titul v triede Z6. Tretie miesto obsadili Greisiger so Slamkom na BMW E36. V sezóne 2017 bolo do šampionátu Mini Rally Cup registrovaných až 89 posádok. Od starších Škodoviek, cez Trabant poháňaný motorkovým motorom, až po silné štvorkolky Subaru či Mitsubishi. Pestrosť súťažných vozidiel a podujatí charakterizujú tento rozvíjajúci sa šampionát. Nová sezóna už klope na dvere a vy si ju budete môcť vychutnať aj na obrazovkách televízie Digisport. Z uplynulej sezóny je to na teraz všetko, už teraz sa však tešíme na tú novú. S novým dielom magazínu Mini Rally Cup sa prihlásime o slovo už čoskoro. Dovtedy dovidenia.